Pesničky ženského speváckého súboru Luna otvorili oficiálny program výročnej členskej schôdze Holíckej základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých. Na hodnotení uplynulého roka sa v klube seniorov zišlo takmer 70 členov tejto organizácie, vrátane priateľov združobnej organizácie z Hodonína. V úvode ich privítala bývalá predsednička Alena Kromerinská. Po nej predniesla správu o činnosti terajšia predsedníčka Viola Kvašnevská. Ja by som to zhodnotila v celku dobre, pretože sa nám organizácia rozrastá a ľudia nás navštevujú a páči sa im to, čo robíme. Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých v Holíči má v súčasnosti 192 členov. Pravidelne raz do mesiaca sa stretáva 11-členný výbor, ktorý okrem iného pripravuje celoročnú činnosť. Najväčším záujmom sa stretávame pri tých zájazdoch. Robíme dva zájazdy, taký rekreačný, to znamená po krásach Slovenska, a liečebný do termálneho kúpaliska do Dunajskej Stredy. Takisto robíme aj športové hry, kde sa môžu pozabávať. Ostatné také činnosti, ktoré máme spojené s jednotou dôchodcov, vykonávame taktiež, a to sú rôzne besedy, rôzne prechádzky. Výbor v rámci svojich aktivít nezabúda na členov starších ako 80 rokov, ležiacich, žijúcich v domovoch dôchodcov. V predvianočnom období ich pravidelne prichádzajú potešiť vianočnými balíčkami. Počas celého roka zasielajú členom blahopriania k okrúhlému životnému jubileu. Organizácia je stále aktívna, rozrastá sa o ďalších priaznivcov. Do jej evidencie pribudlo v roku 2015 16 nových členov. Ďalší šiesti sa stali členmi už v tomto roku. Novou členkou výboru sa stala Jozefína Babčanová, ktorá nahradí dlhodobo chorého Jozefa Žáka a vo funkcii pokladníka vystrieda Pavla Holého. Zatiaľ sme nachystaní na tie bežné akcie, ktoré robíme, ale keď sa stane možnosť nejaká, že bude niečo nové, tak určite spravíme aj niečo nové. Na podporu činnosti základnej organizácie SZTP prispieva mesto Holíč najmä finančnými dotáciami, ale poskytuje aj nemateriálnu pomoc, za čo vyjadrila predsednička verejné poďakovanie. Viola Kvašnevská ocenila tiež spoluprácu s klubom seniorom i s Holíckou jednotou dôchodcov. Svoju vďaku vyjadrila aj vedúcemu odboru školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františkovi Janečkovi za poskytovanú pomoc v oblasti odborného poradenstva. Príspevkom pre ďalšie aktivity by mala byť finančná dotácia, ktorou mesto Holíč podporí činnosť miestneho zväzu telesne postihnutých aj v tomto roku.